to, že ste z toho odviedli dobrú robotu, takže daj sem ten chlad, pohľadaj, jak sa nám mie. A nech je toto CDčko, ako Dino spomenul, CDčko v roka 2014 v Banskej Bystrici. Ja by som chcela tiež ešte pogratulovať, veľa ďalších takýchto skvelých albumov, aby ste vydali a tiež sa nás aj preslávili v Amerike a v ďalekom zahraničí, v Ázii a tak ďalej. Ďakujeme veľmi pekne! Ďakujem. Ďalšia. Že chlapci, keby som s vami učila niekoľko pár rokov, teda. Ako si učila? Učila doslova do písmena a dúfam, že som vedela ďalej tak darí, ako sa vám darí teraz. A zle vás pyšná. Ja by som vám to obrcal. Obrcaj to, jasne! Ale... Ešte nie. No a nesmie zabudnúť, Peťo Knetel, poď sem, spolupracovník náš, štúdiový človek, ktorý bol s nami v štúdiu. Nech sa ti páči mikrofón. Si to len, čo sa dá, a takisto nech sa darí, čo sa dá, proste. Na plného hrdla, poďte a radujte sa. Prajem vám všetko dobré. Ďakujem, Peťo. A poď, Peťo Lašák. Počúvaj, veľa šťastia, zdravia a Božieho požehnania tejto skazenej kapele, pojebanej, debilnej, tak zároveň osereme ich všetkých! Pomáhal som mojim priateľom s nahrávaním tohto albumu, ale nebudem ale oplatí sa žiť. A minulý som mal 40 rokov. Takže pardon. Všetkých pozývam a zároveň všetkých pozývam a môžem Toto musí. Tých chlapcov poznám od 14 rokov, keď som prvýkrát prišiel do Tartarosu. Veľkého samého Juliusa a veľkého Jula. Sú to pre mňa tvorcovia nejakej banskobystrickej muziky. Som strašne rád, že tu s nimi dneska môže byť, že som si s nimi zahral. Neskutočne vás strašne ľúbim a tu máš celé pivo tak hlavne, že Už keď on videl pivo. Chalani, ja vám chcem pogratulovať. Strašne veľmi sa teším, že tu môžem stáť a vyliať kúsok tohto Jima Beama. A prajem vám zo srdca, nech vám to v tejto zostave vydrží dlho a ešte dlhšie a nech zajdete ďaleko a ešte ďalej. Tento strašne musím poďakovať, že sme prišli nášmu poslednému bubeníkovi Ďurovi. Inak by sme asi už až nehrali tento rok. Abstrakt i Banská Bystrica. Ďakujemo! Dobre, ďakujeme vám všetkým.
Ďakujeme vám všetkým, potom zapijeme ešte, ideme vám zahrať pár vecí. Ak by chcel ešte Fajo, jasné, Fajo. Fajo je okúpaný, Už dlho, keď chceme, tak len Lego je náš otec! A ja poviem len jedno, Lego je náš otec, Lego na kolena. A nech to pičí, mám to. Lego na rad! Piči! Nech to piči, mám to piči! Helena ťa pojebe do rytmu! Lego na rad! Ten Jim Beam je váš, vypite ho k spokojnosti, že ste naši kamaráti, máme vás radi. Ak sa na niekoho dneska jednou stalo, čo mohol krstiť, boli sme radi, keby ste mohli všetci, fakt všetci priatelia. Lego na rad! Ste naozaj skvelí, ešte raz veľký potlesk pre vás! Tváre, ktoré som už dávno nevidel a nevadí. Samozrejme ešte raz aj veľká vďaka Mirikovi, našim veľkým kamarátovi, všetkým vám, čo ste tu. Z celého srdca ešte raz. Skladba za zmluvu, oj, teórii! Môžeme? Ktorí sme dneska propustili a uviedli trošku tu do bystrického života. Pite, to je váš Jim Beam. To je váš Jim Beam. A skladba za zmluvu, Forester Tube Part 3.